Dnes je Brawl Stars nový event Random, z ktorý sa vám zobrazil, len keď hráte nejaký game mod. A ak vás zaujíma, aký to je, tak dopozerajte toto video až do konca, no ja už to nebudem zdržovať a poďme na to. Ešte pred začiatkom videa si pôjdeme vyzvihnúť tento tu Mechabox, no a dúfam, že nám z neho niečo dobre padne, ale nie, lebo máme tu už len 5 a z toho už asi nič dobre nebude, hej, ale nejaké kredity na Squeaka, tak celkom fajn, hej. No dobrá, poďme to rovno vyskúšať, hej, v Brawl Hockey to dáme, hej. Ešte v predošlom videu by som ťa chcel poprosiť za like a odber, pretože sa blížime k 300 odberateľom, čo je fakt super. No a ľudia, takto ako tu môžete vidieť, takto svetle, hej, tak vlastne vy ich vidíte len v tej svetlej časti a v tej čiernej tam ich vôbec není vidno, tých vašich superov, hej. Lebo podívajte sa, vidíte, ja ich tu až teraz vidím proste. Aj vy si to kľudne choďte skúsiť, hej, lebo je to fakt super, akože, no, takto, je to fakt zaujímavé, ale neviem, či to je super, hej. Akože, type, tam tu znova gól, super, no, ale akože takto, ja by som to chcel ešte vyskúšať aj nejakom inom evente, akorát, že ešte neviem v akom, no ale poďme si otvoriť tento tu Stardrop, čo tu máme, a rare, takže nič, ale vyskúšame si to v knockoute, no a tam to bude asi zábavnejšie, tak si to poďme rovno vyskúšať, hej. OK, v knockoute je to ešte zaujímavejšie, ako som si všimol, lebo tam je to takéto super, tak sa pozrite, tu sú tí brawlery, no tí superi, a tam sa to úplne lepšie hrá, lebo sa tam maskujú. No a kolo sme vyhrali, čo je super, no a dúfam, že vyhráme aj toto, no poďme to vyhrať. Akože, pozrite sa na to, akože toto je fakt zábavné, lebo tento event je celkom dobrý, len neviem, akože možno s tým môžete prehrať, ale je celkom zaujímavý, hej. Akože takto, ideme tu Jessinu, Jessinu, že? Hej, zabili sme ju pekne, vyhrali sme celý knockout. No a vlastne, mali by sme tu nejaký Stardrop, tak si ho poďme otvoriť. A máme tu Rare Stardrop, no už epicky. A nič, tam sa to nepadlo dobre. No nič, ľudia, dúfam, že sa video páčilo, napíšte mi do komentárov, čo chcete vedieť na budúce a napíšte mi do komentárov, či sa vám páči, že máme takýto event, lebo mne moc nie. No rád si to prečítam a čau.